chladěné mužkové vozně číslo 11 až 7, ležadlové vozně číslo 6 a 5 vozeň druhé třídy s možností přepravy bicyklo číslo 4 vozně druhé třídy so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklo číslo 3 a 2 vozeň druhé třídy číslo 1 a lůžkový vozeň číslo 21 Rýchlik 615 Zemplín železničnej spoločnosti Slovensko smer Trenčín, Žilina, Poprad Tatry, Košice a Umenné. Pravidelný odchod 23 hodín 43 minút. Stojí pri nástupišti 3, koľaj 10. Rýchlik 801 Polana železničnej spoločnosti Slovensko smer Bratislava Vinohrady, Galanta, Šeľa, Šurany, Levice, Nová Baňa, Žarnovica, Žiar nad Hronom, zvolen osobná stanica, Kriváň.